Zapoj sa do giveaway o 11 random s tým kľúčom, prekliknutím sa kartou pravo hore. Vítam vás u nového videa, dnes si zahráme modpack Crafting Dead na serveru Vortex Gaming. Zombie apokalypsa začína. Preskúmaj lokality, nazbieraj si loot a bráň sa. Už tu máme prvú obeť. Nie, ja som s nereloadou! Game over. Poď, yes, ja som ho zhodil, nice! Nice, konečne som našiel nejakú tú zbraň a na túto mám tuším aj náboje. Našťastie som mal k tejto zbrani aj náboje a yes, máme tu hráča! Konečne nejaká tá šanca na poriadny kill. Kamaráde, neutekaj mi do toho domu! No poď pekne za mňou von, neboj sa, ja ťa neublížim. Ops, sorry, misklik, máš aspoň nejaký ten dobrý loot pre mňa. Á, nie, škoda. Á, máme tu ďalšieho typka. Yes, mám ho. MK, fajn. A ďalší typek nám sem behol do hangára, tak si na ňoho počkáme. Nice, ďalší free kill. Také to sami ľudia. Tá MK je úplne super. Neviem, či zombici takto podivne tancujú, alebo tamten chytá epileptický záchvat. Počujem tu nejakého hráča. Ne, kamaráde, ty si mi zabil zombika? Á, tam máš. Nice, máme tu nejaký tým. Takže teraz najprv jedného. Nice. Ešte druhého! Nice! Double kill, pekne! To bolo pre toto video všetko, na konci videa máte ešte návod, ako stiahnuť modpack. Ak sa vám tento diel ľúbil, nezabudnite zanechať like, odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. V Technic Launcheri vyhľadaj modpack Vortex Gaming a stiahni si ho.